Vážení čitatelia a priaznivci Oravskej knižnice Antona Habouštiaka, som veľmi rád, že môžem povedať, že súťaž, čitateľská súťaž Kniha Oravy 2020 napriek zložitým pandemickým okolnostiam úspešne prebehla a už čoskoro sa teda dozviete výsledky, ako celá súťaž dopadla. Som veľmi rád, že napriek tomu, že okolnosti boli také náročné, tak ste nám ostali verní a hlasy ste posielali. Myslím si, že to bol celkom úspešný ročník a verím, že budúci rok bude tá situácia o mnoho lepšia a vy budete môcť aj osobne prísť do knižnice a hlasovať a aj vyhodnotenie prebehne inou formou, nie takouto online, ale že sa osobne stretneme. Takže držím palce a teším sa na vás u nás v knižnici. Vítajte, milí čitatelia, už všetci ste určite úpenlivo čakali, kedy bude 23. apríl, 16.00, dozviete sa, kto sa stal víťazom knihy Oravy. Naša súťaž má vyhodnotenie nie náhodou tento deň, pretože dnes je Medzinárodný deň autorských práv a práve o autorov v tejto súťaži ide. Do knihy Oravy do 13. ročníka sme dostali veľmi pekný počet hlasov, až 952 z vás hlasovalo za tú svoju najknihu. Bolo to azda aj preto, že sme vymysleli novinku, hlasovanie online, a to preto, že situácia tento rok je špeciálna, pandémia sa stále neskončila a my sme chceli dať vám možnosť, aby ste mohli svoj hlas odovzdať aj inak ako fyzicky. Čiže hlasovali ste mailom, poštou, ale aj online hlasovacím formulárom. Čiže ešte raz opakujem, 952 hlasov, čo je veľmi pekný výsledok na 13. ročník, ktorý tým pádom vôbec nebol nešťastný. No a teraz ide o to, kto získal najviac hlasov a ktorá kniha sa stala tou naj v kategórii beletria a v kategórii odborná literatúra. 952 hlasov rozhodlo o tom, že súťaž bola úspešná, overili sme všetky hlasy a vyradili len tie, ktoré nesplňali podmienky. A v kategórii beletria najviac 307 hlasov dostala kniha Goral, Karol a zázračná bylina autora Jozefa Medarda Slovíka. Je to už etablovaný autor, ktorý žije v Rabčiciach, dokonca profesne pôsobí v knižnici. My Medardovi gratulujeme, 307 hlasov znamená prvé miesto v kategórii beletria, ale aj absolútneho víťaza, pretože získal najviac hlasov. Na druhom mieste so 119 hlasmi skončila kniha Hanina hviezda Míra Frinta, zasadená tematicky do židovského prostredia u nás v Dolnom Kubíne, veľmi obľúbená. No a 85 hlasov a tretie miesto, tretia časť trilógie Povesti z Oravy 3 autora Petra Hubu, spisovateľa a historika, ktorý tento raz trafil zrejme sa do vášho vkusu, a tretie miesto je veľmi pekný úspech. Kategória odborná literatúra bola rovnako napínavá, aj keď absolútne najviac hlasov 298 v tejto kategórii získala publikácia, alebo skôr pracovný zošit Ako bábka na Oravu prišla, alebo Nebojme sa bábky, autorského dua Romana Večereka a Miroslavy Kupčolákovej. Je to pracovný zošit určený nielen všetkým bábkarom začínajúcim alebo divadelníkom, ale najmä vedúcim krúžkom a ich deťom. Hlasov, o čo si menej ako to prvé miesto, ale patrí mu druhé veľmi pekné miesto v knihe Oravy v kategórii odborná literatúra, a je to publikácia Piesne Judity Hencovskej. Opäť ju môžeme nazvať pracovným listom alebo pracovným zošitom, pretože sú to piesne určené pre všetkých milovníkov spevu a hudby. Sú to zhudobnené diela Ľuba Feldeka a Jana Andela, a Judita Hencovská si dala veľmi veľa práce a myslím, že knižka sa jej naozaj podarila. A tesne, veľmi tesne na treťom mieste s 90 hlasmi skončila publikácia V dianí plynúcich časov, opäť autor Peter Huba, plodný literárny spisovateľ a publicista, historik, ktorému patrí tretie miesto v kategórii odborná literatúra. My všetkým autorom gratulujeme, samozrejme tešíme sa aj z ostatných kníh a autorov, ktorí sú plodní, ale nedostali sa do toho najúžšieho hlasovania, ale všetky knihy, ktoré boli nominované v knihe Oravy 2020, nájdete u nás v knižnici, tak nech sa páči, môžete si ich požičať. My teraz sľubujeme, ak sa
pandémia trošku poľučtí a opatrenia sa uvoľnia natoľko, že budeme môcť pozvať aj verejnosť k nám do knižnice, tak určite zorganizujeme besedu s víťazom jednotlivej kategórie, či už v odbornej literatúre alebo v beletrii. Dúfame, že už to bude v mesiaci máji. No a ešte jedna perlička na záver. Všetky knihy, ktoré sa umiestnili na prvých troch miestach, sa stanú súčasťou putovnej výstavy, ktorá bude putovať po knižniciach v Žilinskom kraji, ktoré sú v zriaďovateľskej pôsobnosti Žilinského kraja a budeme ich môcť vidieť na výstavách. Tá výstava, ktorá poputuje k nám do Dolného Kubina, bude v mesiaci august, tak veríme, že si ju budete môcť pozrieť aj naživo. Dovolte mi ešte poďakovať sa našim mediálnym partnerom, my, Oravským novinám a televízii Dolný Kubín, vďaka ktorým môžete a vďaka Oravskej knižnici môžu aj traja z vás, ktorých teraz vyžrebujeme, získať pekné ceny. Traja z vás, ktorí hlasovali v súťaži Kniha Oravy, získajú od nás pekné ceny, ktoré venovala Oravská knižnica, my, Oravské noviny a televízia Dolný Kubín. Môžete sa tešiť na našu ekotašku, na knihu Anton Habouštiak, pera, notesy, omarovánky, hviezdoslavovské ponožky, ročné predplatné na členské v našej knižnici a aj ročné predplatné my, Oravských novín, ktoré získa jeden šťastlivec. Teraz pristúpime k žrebovaniu. Vyžrebujeme troch šťastlivcov, ktorí vyhrávajú tie pekné ceny. Prvým, ktorý vyhráva aj predplatné týždenníka My Oravské noviny, je Jana Jančeková. Gratulujeme. Druhým vyžrebovaním bude kto? Komu gratulujeme? Je to Jana Jaďuďová. A tretím výhercom sa stáva, kto to bude? A bude to Alena Letašiová. Srdečne všetkým gratulujeme.